V roku 2015 oslavujeme významné výročia 200 rokov od narodenia Ľudovíta Štúra a Ctiboha Zocha. Na základe tohto výročia sa študentky obchodnej akadémie rozhodli zviditeľniť osobnosť zabudnutého národného buditeľa Ctiboha Zocha. Príbeh je o mladých dievčatách, ktoré sa rozhodli zistiť, kto bol Ctiboh Zoch. Vie aspoň pár ľudí tejto generácie, kto vlastne bol? Odpoveď na túto otázku nájdete v tomto krátkom filme. Viete, kto to bol Ctiboh Zoch? Neviem. Bol to evanjelický farár, ktorý sa narodil vo Veličnej a pôsobil v Jasenovej na evanjelickej fare. Nie. Neviem. Nie, neviem. Ja neviem. Hej, voľky, nevoľky, nechodím do škôlky, chodím rád na pole a nemám mozole. Z diaľky bolo vidieť prichádzať 3 debatujúce mladé dievčatá. Sú to študentky, ktoré sa rozhodli spoznať viac svoje mesto. Práve kráčali Zochovou ulicou, keď tu zrazu v prachu na chodníku našli noviny z 19. storočia. V nich bol článok, ktorý písal Ctiboh Zoch. Ostali veľmi zarazené. Ani jedna z nich doteraz nepočula, že by niekedy niekto taký existoval. Študentky ostali zaujaté novinami. Ich kroky smerovali do Oravskej knižnice Antona Habouštiaka. Pracovníčky knižnice im poradili navštíviť regionálne oddelenie. Prekvapilo ich, keď našli knihu s jeho menom. S veľkým záujmom začali v knihe listovať. Obracali stranu za stranou, až natrafili na strany, ktoré boli celé vyškrtané. Na druhý deň študentky opäť navštívili v knižnici Antona Habouštiaka výstavu venovanú 200. výročiu narodenia Ľudovíta Štúra a Ctiboha Zocha. Ctiboh Zoch sa narodil v rodine učiteľa Pavla Kochiusa vo Veličnej 15.3.1815. Jeho matka sa volala Helena Janovicová. Bol veľmi často chorlavý a preto sa mu otec venoval so všetkou láskou. Vzdelával sa doma do svojich 12 rokov. V roku 1826 odišiel na štúdia do Kežmarku a domov sa už nikdy nevrátil. Učil sa 4 jazyky: latinčinu, slovenčinu, nemčinu a maďarčinu. 2 roky študoval na evanjelickom líceu v Banskej Štiavnici. Na pôdu slovenského národného života vstúpil počas svojich študentských rokov v Bratislave. Navštevoval tu evanjelické líceum, kde prijal slovanské meno Ctiboh. Bol členom a tajomníkom spoločnosti Českoslovanskej. Jeho blízkym priateľom a spolužiakom, predstaviteľom tejto spoločnosti, sa stal Ľudovít Štúr. Prvé vlastenecké básne tu napísal presne podľa pravidiel tejto spoločnosti, to znamená po česky, s cieľom poznávať a zdokonalovať češtinu. Bol zastancom spisovného jazyka evanjelických Slovákov a zastancom jednoty spisovného jazyka Čechov, Moravanov a Slovákov. Ďalšie verše svoje a mladých Slovákov začal poslovenčovať. 24.4.1836 predniesol na Devíne Štúrovcom svoju slávnu poslovenčenú báseň.
Už chcete kráľovať? Tráste sa, tyrani. Už voľnosť prichodí? Tešte sa, otroci. Pracuje v neporiadnej a rozhádanej rodine, ktorá žije zastaralým feudálnym životom. V liste svojmu otcovi píše: Pán sa vždy vo víne topí a nemôže sa zatopiť. Je pohoršený z alkoholizmu, proti ktorému v budúcnosti aktívne bojoval. V tomto období pracuje veľmi aktívne na jazyku, zbiera materiál, chce napísať príručku pravopisu pre slovenskú mládež. Ochorie a peniaze idú na liečbu. Východiskom v tejto situácii je pre neho prijať prácu farára v zapadnutej a chudobnej Jasenovej. Kroky študentiek vedú do obce Jasenová. Navštívili kostol, faru, cintorín, ba aj starú školu, v ktorej našli prachom zapadnuté lavice a vybavenie. So svojím otcom založil Oravské učiteľské bratstvo, ktoré na Dolnej Orave riešilo pedagogické problémy, budovalo knižnicu, vydávalo učebnice pre slovenské deti. Stretával sa s biedou, zaostalosťou a so zastaralým systémom výchovy. Národovci sa tu mohli stretávať a riešiť spoločné problémy. Najvýraznejším bol boj proti alkoholizmu. Slováci mali alkoholu vždy ako si blízko. Pivo, víno, pálenka. V 19. storočí alkoholu prepadol celý svet. Kto vie, kde by sme dnes boli, keby naši národovci nezakladali spolky miernosti a striezlivosti. Boli to výchovno-vzdelávacie spolky, ktorých úlohou a poslaním bolo odpútať ľudí od pitia a propagovať škodlivosť alkoholu rôznymi formami. V Jasenovej takýto spolok vznikol 1845 zásluhou Ctiboha Zocha. Ja som sa dočítala, že od novembra 1837 do decembra 1865 bol 28 rokov jasenovským farárom. Až do svojej smrti zostal tomuto miestu verný. V roku 1838 postavil faru v Jasenovej, v roku 1843 vysadil ovocný sad a ohradil cintorín pred spásaním dobytka. To fakt sa tu pásol dobytok? Áno, bola to jedna z možností, ako prevychovával ľud. Mne starí rodičia doma hovorili, že okolo roku 1853 sa tu nad Jasenovou zjavil veľký čierny mrak. Ľudia sa zlakli, lebo počuli krepotať krídielka, vybehli tu na vršok a pozerali, ako si ten čierny mrak sadá na ich obilie. Veľmi sa báli, že im požerú ich obilie, a keď videli, že na jednom klase sedí až 8 tých kobyliek, boli riadne vystrašení. Na druhý deň tie kobylky odleteli. A čo s úrodou? Ostala neporušená. A tu je ďalší príbeh, že ľudia nemali čo piť. A prečo nepili vodu? Pretože vodu pili odjak živa iba väzni, víno bolo pre nich moc drahé a pivo piť nechceli, lebo že vraj sa v ňom vykúpala stará špinavá žena a bolo kalné a preto v ňom bola pena, takže im ostávalo zasa iba piť pálenku. A viete, z čoho sa to vyrábalo? Nie. Zo zhnitých jablk a zemiakov. Študentky objavili tieto príbehy v glosách, listoch, komentároch, ktoré písal Ctiboh Zoch pod názvom Z Oravy a posielal ich do Slovenských národných novín a Pešbudínskych vedomostí. Mnohé z týchto článkov boli venované alkoholizmu a boju proti nemu. Takto zviditeľňoval život na Orave v 19. storočí. Bol v ustavičnom kontakte s Ľudovitom Štúrom. Po uzákonení spisovnej slovenčiny v roku 1843 ju začal prakticky uvádzať do života v svojich kázniach a rečiach. Českí národní dejatelia ale neboli spokojní s novou Štúrovou slovenčinou. Proti uzákoneniu nového spisovného jazyka vystúpil Ján Kolár v zborníku Hlasové o potrebe jednoty spisovného jazyka pre Čechy, Moravany a Slováky. Ľudovít Štúr na 12.7.1846 vyzval Ctiboha Zocha listom. Posielaj mi dopisy a články, s čím najviacej podpismi do slovenských národných novín za slovenčinu. Tak aj urobil. Zároveň napísal proti Kolárovmu spisu Hlasové obsiahlejšiu rozpravu Slovo za slovenčinu, ktorá pre veľké zásahy cenzúry nemohla výjsť tlačou.
Vyšla až v roku 1958. Kolárove hlasy našu slovenčinu urážali. Podľa nich je slovenská reč bačovčina, smetiščina, sprostáčina, trpáčina, sotačina, drotárčina, pálenkárske nárečie, bravčiarčina, kuchynská reč, štúrovčina, hrubá nevzdelaná slovenčina, reč krčiem a maštál. Posledné miesto, ktoré naše študentky navštívili, je Geceľ. Asi málo kto vie, že na tejto zarastenej lúke je zrúcanina kaštieľa, postaveného v prvej polovici 17. storočia. Nechal ho postaviť vtedajší podžupán Peter Bajči. Do dnešných čias sa z neho zachovala iba trojpodlažná väžová stavba, nikým neudržiavaná, s pamätnou tabuľou hovoriacou o geceľských žiadostiach. Hej, hola, hola, sadnem si na vola, vleziem mu do ucha a vôľ ma poslúcha. Hej, voľky, nevoľky, nechodím do škôlky, chodím rád na pole a nemám mozole. Ctiboh Zoch bol organizátorom geceľských žiadostí 24.4.1848. Žiadosti boli obsiahnuté v 7 bodoch. Požadujú v nich zrovnoprávnenie maďarčiny a slovenčiny, aby mal ľud z Oravy svojich zástupcov v sneme, výučbu v miestnych slovenských dialektoch, zastúpenie slovenských učiteľov na vysokých školách. V máji 1849 ho za jeho činnosť udal jasenovský rektor Rudkaj. Zatkli ho a vláčili z väzenia do väzenia až do Starého Aradu, vyhrážali sa mu trestom smrti. Domov sa dostal až po 3 mesiacoch a svoje utrpenie aj opísal v diele Pamätníci. V posledných rokoch svojho života bol aktívnym členom Matice slovenskej. Napriek zlému zdravotnému stavu bol aktívny až do svojej smrti. Zomrel ako 50-ročný po krátkej chorobe dňa 15. decembra 1865 v Jasenovej. V tomto krátkom filme nebolo možné zmapovať celú jeho činnosť. Študentky sa zamerali len na 3 oblasti z jeho aktívneho života. Aktívnym bol však aj ako básnik, jazykovedec, historik, etnograf, politik, tvorca učebníc, zberateľ českých, slovenských a inonárodných kníh. Závažný podiel mal aj na budovaní Čaplovičovej knižnice v Dolnom Kubíne.